Čaute ľudia, v dnešnom videu uvidíte, ako budeme obnovovať našu čiernu jump line. Uvidíte tu všelijaké timelapsy, ako budeme stavať skoky, aj klopky, odhrabávať listy a tak ďalej. A rovno môžeme ísť na to. Tak rovno by som začal tým, že vám ukážem, pokiaľ už tento trail máme hotový. Tak ako prvé tu máme tento rozjazdový kopec, potom ďalej sa ide sem, krátka rovinka. Potom je tu malý skok cez strom, ktorý tu padol, ale to nevadí. Dneska na neho budem stavať dopad, aby som mal potom rýchlosť na ten ďalší skok. Ďalej je tu takáto klopka, z nej sa potom ide tam ďalej na taký kopček malý a za ním už je tu tento veľký dvojak. Vyzerá takto, dlhý je asi 2 metre, vysoký je asi pol metra. A môžem vám sem dať teraz nejaké fotky a videá, ako sme ho robili včera. Ďalej potom je tu takáto široká cesta, končí až tuto, potom je tu tento dvojak, ktorý by sme mali dneska zväčšovať na asi rovnakú veľkosť, ako je tamten. To aj v dnešnom videu asi uvidíte. Potom je tu znovu taká dlhšia rovinka a tu už sa dostávam k zatiaľ poslednému skoku na tejto line. Je to tento malý step down. Dneska alebo zajtra ho budeme robiť väčší a spravíme mu dopad a ďalej ešte niekde tam bude proste taký menší skok a to už bude asi koniec tejto liney. Tak ja teraz zoberiem GoPro a ukážem vám, ako to budem jazdiť. Môžem? Sebo, ide, choďte na bok! Tak, tu tento skok. Je dolet, akože riadny. Dobre. Tak, tu tento skok. Je dolet, akože riadny. Dobre. OK, tak videli ste trail aj z môjho pohľadu a teraz už sa vrhneme na tento skok. Tak zatiaľ náš skok vyzerá takto. Ešte není úplne hotový, ale chcem vám sem dať teraz nejaký krátky timelapse, aby ste aspoň videli, ako to robím. Práve sme dokončili ten skok a ja ho idem teraz otestovať, ale ešte predtým vám ho ukážem. Čiže ten skok vyzerá takto, tam je taká vlna na rýchlosť, vyzerá to tu takto a potom tu je skok a dopad sme moc nemenili, lebo ešte nevieme, že či bude treba väčší alebo či postačí tento. Tak idem to teda teraz otestovať.
Tak mám po jazde a zistil som, že potrebujem oveľa viacej rýchlosti, takže tuto už robíme ďalší taký naskakovák, aby som mal väčšiu rýchlosť. Čiže tu sa odrazím a tam dopadnem, čiže budem mať väčšiu rýchlosť ako predtým a úplne to v pohode podľa mňa doletím. Tak nakoniec sme zistili, že to bolo úplne na nič ten naskakovák, takže už to tu meč. A teraz tú hlinu zobereme a dáme ju tam na tamten skok. Henten. A to vám ukážeme za chvíľu. Tak teraz vám idem ukázať, ako budem skočiť tento skok. Tak ja som už vyskúšal tam ten skok a teraz ideme henten. Je to taký step down. Nebude asi taký vysoký a tam budeme stávať ešte potom dopad. Takže ešte tam bude možno, že jeden skok tam vzadu, ale ešte neviem. Tak práve som dokončil, práve sme dokončili dopad od tohto step downu. Vyzerá takto. Poď sa rozbehnem, idem sem a tam je dopad. Nie je to moc dlhé, ani 2 metre. Je to raz, asi 1,5 metra. A ešte tam by sme chceli teda postaviť ďalší skok. Tak máme tu druhý deň a ukážem vám rovno, čo sme tu postavili za ten čas, čo som nemal zapnutú kameru. Tak prvé, čo sme tu postavili, je toto. Tento step down, tu má dopad a tu je odraz, tam je dopad a ten odraz je skorej smerovaný do diaľky a proste je celkom dlhý. Za to ten dopad je malý, ale keďže tam je v podstate kopec dole, tak to vám to ukážem. Je tam kopec dole, tak ten dopad stačí iba trošku maličký a potom, keď túto skočím na z tohto step downu a doletím to, aj keď to vychádza úplne v pohode rýchlostne, no tak potom už ani nemusím šlapať a budem mať proste rýchlosť na toto. Je to ďalší gap, je skôr tiež smerovaný do tej diaľky a tento už je trošku dlhší. A tam je taký mini dopad, neviem, či to vidíte. Tuto je úplne mini dopad a neviem, koľko má na dĺžku, asi nejakých 1, 2, no okolo 2 metrov od odrazu dopadu. A potom ďalej už není nič, ale keďže z tohto trailu bola úplne zlá cesta, boli tu vlastne dve cesty a obidve boli strašne strmé, čiže sa sem nechodilo dobre, tak sme sa rozhodli, že nájdeme nejakú lepšiu cestu a našli sme tu toto. Tu sa ide takto hore a potom je tu takto rovná cesta, vôbec nie je skoro strmá, až takto ide až tam dozadu. A teraz vám idem ukázať, čo budeme dneska robiť. Čiže ako som hovoril včera, tak budeme tento trail predĺžovať a rozhodli sme sa, že ho budeme mať smerom tam. Čiže vlastne ono sa predtým rozbiehalo stadiaľ z hore takto a išlo sa sem na tento skok cez strom, ale teraz sa bude rozbiehať stadiaľ z ďaleka. Ešte vám to ukážem. Tak teraz sme akurát dokončili tabule, na ktorých je značenie, kde čo je a teraz vám ich ukážem. Tak teraz ste videli tie tabule a teraz pokračujeme ďalej v stávaní tohto trailu. Takže teraz musíme zarovnať hrboly, čo sú na ceste, proste je to tu totálne krivé, dúfam, že je to vidieť a keď to budeme mať hotové, tak tuto, nie tam, ale počkaj, tam vzadu, tak tam budeme stavať skok
A potom tuto budeme stavať asi ďalší skok cez tento strom. Nakoniec sme za 5 dní dokončili tento trail a teraz vám ukážem finálnu jazdu z GoPro. Tak, my sme už dokončili túto lineu a ja vám teraz idem ukázať. Takže tuto takto zo stromného kopca dole do obrovitanskej klopky. Tuto šlapať na tento skok. To som skoro nedal. Ďalší. Potom ešte tento. Pozor! A tu konec. Dobre. Pre dnešok by to bolo všetko. Keď sa ti video páčilo, daj mi like a keď sa ti páči moja pravidelná tvorba, tak mi daj odber. Čau.